máme klip, jak tu si teraz nauklipoval. 23 je cheater, mám tady klip, jak jsem... No, vidíš. Ja tak to rozprávam. Dobre, tak aktuálne získavaš permaban s tým, že... No a tu poďte nasadnúť, ideme. Že? No. Tak čakaj. No asi tu. No. Môžeme ísť. Môžeme jachať, takzvané. Poď, ty drž hubu, lebo ťa zoberem, tu ti gulku strelím do hlavy. Neser ma. No berem ťa i mám to v riti, ištenem vole. Mám ištenem teraz. Ideme takde. Čo vy tu hej, to čo robíte? To čo, to... Sorry, bro. To sa robí? Toto sa nerobí. Čo sa tu deje? Pane! To vy robíte? To je za černocha. No teraz mu ukážem maďarskú sílu. Pohoda, choďte ďalej. Choďte ďalej, ja mám maďarskú sílu. Môžete ísť, ja mám maďarskú sílu. Ježi... Haló! Ujo!